OK, teraz to bude on čo. Čiajte na to. Čo? What the fuck? Chloe, pusti sa! Dámy a páni, monštra a monštroidi, nazdarec a vítajte v ďalšej epizóde ako inak tuto nášho Uncharted Lost Legacy. Dámy a páni, v milé epizóde sa nám podarilo získať lúk, alebo lepšie povedané, aktivovali sme práve tie pucle toho samotného lúku. No a otázka je, kam sa vyberieme tuto nášho s našou úžasnou dvojkou Chloe a Nadine teraz. Poďme sa pozrieť na mapu. My sme momentálne v tom ľavom dolnom rohu, že jo? Mohli by sme ísť do pravého dolného rohu, potom k tomu otázničku, potom úplne na vrchol, aby sme získali poslednú vec, no a potom by sme sa mohli ísť pozrieť teoreticky k tým dveriam, ktoré sme tam videli a ktoré mu vlastne... Nathan Drake is no longer in the picture, you don't have to worry about him. I had my concerns. Why do you accept my offer? I'm not one to look a gift horse in the mouth, especially with everyone wanting to see me fall. I hear that. But on the plus side... Oh, there's a plus side? Oh, when people have low expectations, it's much easier to take them by surprise. As far as I'm concerned, this business is tough enough on your own. You have to take any advantage you can. No okej, ako vravím, potom nakoniec pôjdeme k tým pucle dveriam, ktoré sa snažíme otvoriť. Mostly. How old were you when you started? Young. Learned quickly enough I needed to let people think they were getting their way. And then I could get the upper hand. Too subtle for me. I always prefer the direct approach. Yeah, whatever works, I say. Jojo. Vyzerá to tak, že obidve sú ženské akcie. Dobre, viete čo, ja sa ešte raz pozriem. Jo, to som rovno tu. Takže, keby som sa teraz otočil na druhú stranu a zobral to po tej rieke, tak by sme sa mohli dostať priamo k tej ruine, ku ktorej my sa potrebujeme dostať. Stane sa, že tam budú znova nejakí nepriateľskí sviňáci, ale tak to nevadí, tých sa zbieme zbaviť pomerne rýchlo. Myslím, že tady je to, že jo, toto je ten kaňon, kde vedie rieka, teraz doprava, no a... Hej, tu máme nejaké bahno, dúfam, že to náš super jeep vylezie. O, come on, to náš bro, paráda. No dobre, a toto by mal byť on, toto by mal byť ten druhý, jojo, jasné, to sú tie vodopády, ktoré sme tam videli. Ja viem, či by som mal tuto vystúpiť, alebo čo je, počkaj, odkiaľ tam vedie cesta? Ono to vyzerá tak, že to budeme musieť celé obísť, ako keby z hornej časti. A potom tam nejakým spôsobom nájsť cestu, pretože ja nie som si celkom istý, či cez tieto vodopády sa tam dostaneme, takže hej, poďme sa na to pozrieť. Okej, som si celkom istý, že toto náš jeep nevylezie, takže... Ja neviem, akože ručne by sme to počkať, možnože tajto by sme sa tam ale dostať mohli, ukáž? Jo, ty vole, náš super terénny jeep vylezie úplne každú mŕtku, dokonca aj keby mal vyšplhať vodopády, kurňa, fix tento jeep je horší než kone v Skyrime. No je, do prdele, okej, viete čo, budeme sa musieť nabehnúť, skúsime sa nabehnúť a do prdele aj so zasranou palmou ešte, come on, to náš ešte kúsok, bro! Yes, veríme v teba, GP-k, paráda, jo, sme hore, tak. To sme vyšplhali, kurňa, fix tieto blatové kopce, tu sú hrozné pre nás, GP-k. Prdele, tuto na túto stranu, jo, budeme musieť troška kľúčkovať. Tak, super, a sme hore. Jo, a z tejto strany by teoreticky mohla viesť cesta, ak správne chápem. Kážo, tam máme ruinu, do ktorej sa potrebujem dostať, ja to skúsim obísť, teda ešte tuto sprava. No, vyzerá to tak, že toto možno budú nejaké záhrady, alebo, oh, shit! Aj karamba. Vyzerá to tak, že tu máme nepriateľských vojakov. Minimálne je tu ich jeep, takže... Jop, počítam, že tam budú napakovaní, takže... Hej, mohli by sme tu jeepik nechať, pretože vyzerá to tak, že tentokrát je brána otvorená. Takže by to malo byť bez problémy. Ja sa idem pozrieť sem hore, či tu náhodou nechali nejaké zbranie pre nás. Jo, pretože... Ukáž, jak som na tom. Jo, do tohto mám nejaké náboje, do tohto mám nejaké náboje, čiže nábojčky máme. V prípade nejakého konfliktu, ktorý určite nastane, budeme musieť nakopávať prdele. No a poďme sa pozrieť, čo nás čaká, neminie tu. Jo, takže toto je trojzubcová lokácia, keď správne chápem. Jo, odstráňovať z prekážek. No tak počkaj, ja si ich poznačujem, tu máme jedného.
Tu máme druhého, otázka je, či tu bude ešte nejaký sniper alebo niečo podobné. Ojojojo, pozrite sa na to, skurvy si na tam hore. Odstraňovač prekážiek, jo? To by som mal byť ja som tiež docela dobrý odstraňovač prekážiek. No dobre, vyzerá to tak, že tu ale žiadneho mať nebudeme. To na tej veži by som mal dať prvého. Ten mi príde taký najnebezpečnejší. Ojojojo, ten si ma skoro všimol. Komo, on tu trávi, paráda. Jo, ten na tej veži vyzerá pomerne nebezpečne. Čakaj, ten na tej veži, tam som videl myslím ešte nejaké. A tentokrát to skúsim stealthom. Pravdepodobne to totálne poseriem. Ja vám dúfam úplne jasné, že to totálne poseriem. Čakaj, tento by sa mohol otočiť na druhú stranu, to by bolo skvelé. Jojojo, toho sme potrebovali. Dúfam, že vám je jasné. Že to totálne poseriem. OK, dobre, jeden dole. Tak, super, troška nižšie, dobre. Znova do trávy, ukáž. Tuto máme ďalšieho pána na holenie, to je ten, čo tu pobehuje. Takže tam pobehuje ešte jeho kolega, takže to bude nepríjemné, keď si všimnú toho tela. Keď sa zbavím kolegu. Čiže akože by sa dalo, jo, teraz. Že myslím, že aj ten druhý sem ide, to je problematické. Skúšame teraz. Osobne si myslím, že je to veľmi zlý nápad, ale zvládli sme to. Jo, paráda. Dobre, opatreníčko. Možno tu budeme mať ešte nejakých. Ideálne by bolo, keby sme si našli znova nejakú trávu. Kurňa, tu ich bude ešte viacej. Tu ich bude 100% ešte viacej. Jo, tamten tam pobehuje. To by sme mohli seknúť. Že ja sa obávam, že ma nejaký zbadá medzi tým. Yes! Ó, paráda, dobre, tretí je dole. Baby. Čakaj, skúsime vyliesť sem hore. Nebudeme vyliezať ešte vyššie, pretože najprv sa pozrieme na našu situáciu. Ideálne by bolo, keby sme tu možno... Ó, tam máme jedného. Tam máme jedného. Označený, OK. Označený, paráda, tu máme troch, hej, že by sa nám to konečne podarilo. Tentokrát stealthom. Hej, nemôžem tomu uveriť, ale možno sa tak stane. OK, tu máme docela dobrú selinku, ktorej sa môžeme schovať. Žiadny mamrta tu nepokosil. Počkaj, čo je toto? Vidíte to tam? Nejaké fakt... Dole, chloví trošička. Toto tu, jo. Vyzerá jak nejaký vault alebo niečo podobné. Jo, tu máme dokonca brokádičku. OK, myslím, že s brokádičkou... Ooooo, čo to je? Mettler M30 plus navyše puška... Hej, to je s tlmičom? Jo, to je s tlmičom! Yes! Tak to je paráda. Tak to je paráda. Máme nejakého Mettlera a máme nejakú pušku s tlmičom, čo je veľmi dobré, tá pištol s tlmičom. OK, nadým, prosím ťa, uhni mi z cesty. Jo, tu máme vysokú trávu, paráda, rýchlo do nej. Hej, tu sa schováme, jo, tam máme ďalšieho pána na holenie. Označíme. Je označený, ja myslím, že je označený akurát na tej bielej oblohe. Zozadu to poriadne není vidieť, ale nebojte sa, my ho máme označeného. A skurvy si im pôjde dole. Ježišmarja, tam ten nás zbadal skoro. Musí sa otočiť na druhú stranu a pôjdem po ňom, pretože to vyzerá, že je to sniper. A na ideálnej pozícii, aby som sa ho zbavil. Ideálne, keby som ho mohol zhodiť zozadu. Jo, bude sa otáčať, to je vončo. Tak, super. Takže Wheels, hovoria o nejakých kole... Jo, přímo před tebou, OK. Jo, tohto typka musíme dať. Takže ja mám taký pocit, že ten čurák... Jo, poď sem, kúsok ešte bro, ešte kúsok. Ne, tu ho asi nedostanem, že? Jo, tu ho nedostanem, nejaký pod mnou, nej. To bol zlý nápad! To bol zlý nápad, pretože tam nám jeden pobehuje, že jo? Okej, dobre, ale zvládli sme to. Hej, vyzerá to tak, že padol do trávy. To je vynikajúce, tam by si ho nikto nemusel všimnúť. Dobre, baby, ide nám to. No, tu sa Šikrišťa! Oh shit! Toto bolo nepríjemné. Počka, ten tam pobehuje v tráve. A kruci, on ide zrovna našim smerom. Tam ten hore by nás mohol zbadať. Ten zrovna to nepotrebujem, aby... Oh, krep. Ok, schovám sa do trávy a skúsim ho dostať tu. Dúfam, že tamten na vrchu si nás nevšimne. Ty vole, presne toho som sa chcel spraviť, ale vyzerá to tak, že Nadine nás zachránila. Dobrá práca, holka. Ty kokso, Nadine je docela užitočná, hej. Ona ho dala zrovna vtedy dole, keby nás zbadal. Ale ja som bol pripravený na to, pretože ono im ešte chvíľku trvá. Potom, čo vás zbadajú. Kurňa, tam je jeden hore. Ah, shit. Potom, čo vás zbadajú, im ešte chvíľku trvá.
než vyvolajú poplach. Kurňa, ten hore není dobrý. Okay, musíme sa dostať nejak za neho, alebo... Viete čo, skúsime to z tejto strany. Skúsime to z tejto strany a skúsime sa zbaviť tohto týpka. Tu ne! Do prdele, zrovna ide k nám ten čurák. No do prdele, no do prdele. Mohol by si sa otočiť plísť na druhú stranu? Ja vyzerá to tak, že tam zastavuje, paráda. Takže teraz, akmile sa otočí, ideme po ňom. A že sa akože otočí. Jo, bra. Tak, ďalší pána holenie dole. Kurňa, ale nám to ide. Jo, tu je jeden a tam je... Ježiš, tam je jeden hore, no. Ten by si nás mohol všimnúť. Ježiš, Maria, nadým, prosím, uhni mi z cesty. OK, vyskúšame to tadeto. Možno, že tadeto bude viesť nejaká cesta. Nie, tadeto bude viesť totálne hovno. Nevadí, nevadí, nevadí. To pôjde, hej. Po prdele! Ježiš! OK, tu je zelina, veľmi dobré. Dáme dole tohto týpka. Come on, baby. No dobre, ten je dole. Taská je, či si nás všimne jeho kolega, s ktorým sa bavil. Vyzerá to tak, že nie. Aha. Tomu bude osudové. Kurňa. Všimli si ma? Ah, shit, všimli si ma. Do prdele. Kurňa. Už som si myslel, že to vyjde. Nevadí, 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 dámy a páni, nevadí. Yes, ty vole, schovaj sa, utíkej Foreste, do prdele. Toto som v hodne zlej situácii. Musím sa schovať, alebo niečo. Ja neviem, či o mne tuto vedia, hej. Dobre, ten je dole, tam máme snajpera. Fuck! Čo? Snajper má na dole na jednu ranu? No ty môj, ty keď to má poser. No dobre, ale tak máme aspoň túto checkpoint, ktorý môžeme si zopakovať. Že tam som to totálne posral. Ja musím dať dole najprv týchto tu, pretože tu ma videli. Oh shit! Kurňa! Toto bolo nepríjemné. Jo, tam máme toho jedného. To by som si mohol dať teoreticky. Ešte predtým... Ešte predtým, než pôjde na druhú stranu. Jo, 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 baby, paráda! Dobre, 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 dobre. Darí sa zatiaľ. Čaká, ale tu sú nejakí ďalší, takže na tých si musím dávať bacha. Preto by sme to mohli teoreticky vyliesť. Ešte jedno vyššie, please, baby, paráda, paráda, paráda. Jo, tam máme toho snajpera a tam máme jedného čuráka, ktorý nás... Ty vole, tak toto som nečakal, že dám. OK, tam je ešte jeden čurák. Ó, počkaj, my sme vo vysokej tráve, to je vynikajúce. No. Tak, tam máme toho snajpera. Tuto máme jedného týpka, ktorý nás nevidí. Počkaj, ten snajper pozerá opačným smerom teraz. Keby som dal tohto pána tu... Teraz by to mohlo vyjsť. Počkaj, ten snajper sa zrovna otáča. Ale keď sa bude pozerať na druhú stranu... Čo akože by sa mohol pozerať na druhú stranu? Skúsime dať dole toho snajpera? Ja skúsim sa dostať tomu snajperovi, uvidíme, či sa mi to podarí. Ukáž, kde je ten snajper? Ja, tu je. Počkaj, opatrne, pretože tam tí čumia. OK, OK. OK, teraz to bude on čo. Čiajte na to. Čo? What the fuck? Chloe, pusti sa! Ježiši Kriste! Ja som chcel... No nič, nevadí. Nevadí, dámy a páni. Ja neviem, čo sa práve stalo. Chloe tam zostala prichytená. Ja som jej kázal s guličkou, nech sa pustí. Ale vyzerá to tak, že to mi nepomohlo príliš, pretože... Pretože proste som tam... Much more positive outlook, sort of. Okay, let's go find our giant water faucet. Sounds good. Ty vole, ale to bola strašne retardovaná situácia. Ja si tam visím a doslova som svoj zadok tesnal rovno na nos tomu snajprovi. A hovorím si, Chloe, môže sa prosím ťa pustiť? Chloe, môže sa prosím ťa pustiť? Chloe, prosím ťa, pusti sa, zabi toho snajpra. Nope, denied, motherfucker. Okay, dobre, takže tu máme nejaký... Seen a few of them around. Kruh. Jasné, chápem. Takže toto je jeden z tých kruhov, ktoré sme už videli. A vyzerá to tak, že nejakým spôsobom ich budeme musieť aktivovať správne.
Okay, that's not it. No, this... Nah. What's the trick here? What? Look like a button. Yeah, I just wanted you to have a go at something. OK, dobre, máme tu nejaké poradie, v ktorom to aktuálne musíme spraviť, alebo stačí len nájsť tie jednotlivé kruhy a posláčať ich a tým pádom sa aktivujú. Tak, deje sa niečo? Paráda. Takže v podstate jediné, čo tu musíme spraviť, je nájsť 5 týchto somarín a všetky ich postupne aktivovať. No dobre, takže vieme, kde je druhá. Neviem síce, kde sú ostatné, ale tak ostatné budú podľa mňa docela zašité. Takže ideme sa pozrieť. Ideme sa pozrieť. Tu podľa mňa pri tom sniperovi by mohla byť nejaká. A pozrite sa na to. Jo, parádička. Takže tu máme druhú. Vieme ešte o lokácii tretej. No ale kde sú ďalšie, to úplne netuším. Tam je ďalšia, tam je štvrtá. A to znamená, že už nám chýba len v podstate jedna. Tá jedna by mohla byť... Teoreticky tu! Jo, super, máme lokáciu všetkých piatich. Tak, tri sú na mieste. Dve zostávajú. Jedna je priamo tu, to už vieme. Haha, OK, genius Frankensteinu točí znova. Tak, kde bola tá jedna? Jo, tu je. Haha. Štvrtá západka odomknutá. No uvidíme, či nás tam bude čakať niečo ďalšie. Ešte nejaké, čo ja viem, pastičky, alebo nejaký mechanizmus, alebo čokoľvek. Nejaká zábrana, nejaké pasce. Aby sme sa nedostali práve. K samotnému trojzubcu. Ne, Big Wheel Thing je dobré. Jojo, jak inak by si to nazvala? Západkový, veľké kolesový zá... OK, ja sa vzdávam. Veľké koleso je dobré. Tak, veľké koleso úplne funguje. Tak, čo to tu máme? Jo, teraz by to malo fungovať, dúfam. Jo, ono sa s tým dá potočiť. Tak, se zamotvor sa. No dopr... To ne. To nechcem robiť. Ježiš, ne, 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 ne. Už som skoro videl Nadine zlisovanú. Kurňa, fix, keby som ju odtiaľ to musel ťahať so zlisovanými nohami, tak by to nebolo nič extra. No počkať, ale tu by ešte niečo mohlo byť, ne. Á, vyzerá to tak, že sme sa dostali priamo k trojzubcu. Tak poďme sa na to pozrieť. Čo to tu máme? Jo, znova táto hádanka. Jo, takže vyzerať ako trojzubec. Čiže, toto je prvé, to je úplne jasné. Dobre, druhé bude trojzubec. Na ktorú stranu je trojzubec? Myslím, že takto. Smerom dole. Okej, no a chýba nám... Čo to? Ale do prdele, to si robíte srandu. No ty kokso, tak to budeme musieť nastaviť špeciálne. Tak. A teraz... To musíme dať sem. Jo, myslel som si, že tie pucle budú stále také jednoduché. Ale vyzerá to tak, že... Hello, sir. Right. Let's turn the water on. Well, well. What's to say it's not different this time? What if it's fire or something? You're messing with me. I'm totally messing with you. OK, let's go. Druhý zámok otvorený. Here we go. I'm a little disappointed it wasn't fire. Another waterfall. Yeah. It's 2 out of 3 now. Tak. Once and I went to an absurd amount of trouble to hide the tusk. Well, the tusk was the symbol of Hoysala dominance, representing their wealth and their might. A nice trophy for the Persians. Yeah. My dad always thought that the tusk was something even greater, though. What? Your dad was after the tusk? Oh, my dad was obsessed with it. He spent every day and night researching it. All our money wasted on fruitless expeditions. Heard that one before. Ugh. So what came of it? I don't know.
Well, he sent me and my mum away. He said it was no longer safe. And off to Australia we went. And now here I stand, on the outskirts of Hullabadoo. That's pretty funny. Last stop, the fort embedded in that mountain. That'll be the one with the axe. Welp, takže vyzerá to tak, že naša Chloe to sice robí aj pre poriadne love. Yeah, Fraser's not exactly an Indian surname either. It was my mom's. OK, počkaj, Kaj, ale zleziem teraz, pretože rovnakou cestou sa sem už určite nedostaneme sa odtiaľto preč. Takže otázka je, ako sa dostaneme teraz... OK, počkaj, možno to bude otvorené. Ne, nie je to otvorené, tak možno sa to bude dať otvoriť z tejto strany. OK, let's go! Ty vole, ale teraz hodne rýchlo. To mi pripomína trošička Last of Us. Jaké by tam Ellie držala. Nejaké brány. Až na to, že... Až na to, že Ellie držala nejaké malé plechové brány a títo dve tu držia 100-tonovú bránu kamennú. Hej, povedal by som, že od týchto dvoch by som pestečku dostať nechcel. No dobre, takže vyzerá to tak, dámy a páni, že späť do auta a čaká nás. Posledný chrám. Čo to? Do prdele! Toto je celé zle. Toto je celé zle. Do prdele, máme tu skurvisy, no máme tu posily. No ty kokso. Dobre, tento by mohol ísť sem, o toho sa jednoducho postaráme. Že ten ide ako prvý a tomu bude malinko osudové. No poď ty suka. Poď ty hajzlík. Jak ho parádne zatiahla späť do tých kríkov. Ok, tam máme ďalšieho. Keby išiel sem, čo akože nepôjde, ale ja mám taký pocit, že oni ma možno obklúčujú. Ja mám taký pocit, že oni sem vošli viacerými cestami. Ok, viete čo, skúsime ísť sem hore. Schovať sa tuto v tejto tráve, neviem, či to teda pôjde. No a musíme sa opatrne dostať cez týchto mamrdov ďalej. Čiže tam by sme mali nejakého mamrda vzadu, že jo? Jo, tento tu pobehuje, viete čo, ale za týmto pôjdeme teraz. Keď sa otočí. Čiže tam dole máme jedného. Ja sa totiž to ale bojím, že on keď sa otočí... Tu budú ešte nejakí skurvisíni ďalší. Čiže akože 100% nebudú. Dobre. Oh, pozor. Jo, tam ich máme. Tak, jeden dole, vynikajúco. Každý máme nejakých ďalších. Počúvajte, pokiaľ tu nebudú snajpri, ktorí ma zabijú na jednu ránu, tak som docela vegetný. Tyhle, to je heavy týpek, jo? Oh shit, tam máme heavy týpka, do prdele! Ujujujuj, toto nebude príjemné, ten keď sa sem dostane s tou brokádou. Myslím, že ale nevie... Oh, tam máme zadu... Ježišmarja, tam máme snajpra! Kurňa! Jo, to bol ten heavy týpek, dobre. Heavy týpek už není. Dneska, kde máme nejakých ďalších? Ja sa toho snajpra potrebujem zbaviť. Ten, točíš to hodne nebezpečná svina. Oh, fuck! No jo, snažím sa odtiaľ to dostať. Oh, shit! Ne, do prdele! Ty vole! Tak to som fakt nečakal, že takýto skurvisíni mi sem nabehnú. No do prdele. Sa musím zbaviť tohoto týpka tu. Come on, preč! OK, tam ty si ma skoro všimol. Jo, ja to budem musieť spraviť stealthom. Tým stealthom to bude o mnoho lepšie. Že hlavne keď sa za mňa preplíži nejaký fakt heavy týpek, tak som úplne v prdeli. Čaká, tu ešte jeden pobehuje, že jo? Jo, tento skurvisín. Počkaj, jedného som zameral, ale on tam má ešte kolegu. Prdele, tam ich je troška viacej. Dobre, máme ich všetkých troch zameraných. Všem, ja potrebujem aspoň, aby jeden mi sem išiel. Alebo, prípadne, teraz ma tak napadá.
Ne, to som nechcel. Počkaj, jak sa hádže ten granát? Go, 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 go! Dobre, jedného máme. Piči, oni nevedia, odkiaľ som hodil ten granát, aha. Dobre, hoho, jeden je dole, druhého dala dole na Dean. Oh shit! Look around, people. Paráda. No you see me, no you don't. Ok, skúsim sa dostať hore. Tu keby bol nejaký sniper, tak by som sa o neho mohol postarať. Odtiaľ to bude mať hlavne o mnoho lepší výhľad. Jo, tam je jeden typek podo mnou, skúsime. Skúsime Dead from Above? Ne. Tak takto. Come on, come on, come on, come on, yes! Ty vole! Vyzerá to tak, že tuto naša Chloe sa nebojí ani ťažko obrnených smradov. Ok, paráda, ďalší dole. Jo, a tento ide sem. Jo, títo ťažko obrnení smrady sú pekní skurvisine, ale aj tých môžeme dať v pohode dole. Come on, come on, come on, come on, come on, yes! Jo! Ty kokos, tak toto je kruté! Do prdele, hej. For real this time. You handled yourself fine, all things considered. What things are those? No real combat training. Ah. Slightly impulsive. Run around the field like a maniac. Need to learn what short controlled burst means. Right. And last, wearing red in a jungle combat scenario. I mean, seriously. Taký pojeb, hej. Taký pojeb od nej. Absolútne neefektívny v boji. No ja ti poviem niečo, hej. Poviem ti prekvapenie. Ja som absolútne neefektívny v boji a ešte viac neefektívny v plížení, takže ja neviem, čo ti na to poviem. Proste a jednoducho, hej, je to so mnou hrozné. No dobre, ale teraz je otázka, kde je naše autíčko? Kurňa. Hej, ja myslím, že oni napákovali do mojho autíčka a skoro mi ho poslali vodopádom dole, no tak to tým skurvy si nové zabudnem. No dobre. Tak. Kaž sekundičku, pozrieme sa na našu mapu. My sme teraz tu a musíme sa dostať úplne na sever celého tohoto údolíčka. Ovšem po ceste by sme sa fakt mohli pozrieť na ten otázok. Just like all the other times. This has happened before? Oh yeah. Ever since the young king lost to the Persians, everyone's wanted to lay claim to it, to this land. And here I thought we were just going on a treasure hunt. We are? Let men like Asav fight over it. It's none of our concern. Parting wars was my concern for a time. Good point. But you did it for the cash. Usually. What about when you worked for Asav? Definitely a cash grab. Hardly worth the trouble. Ouch. Why do it then? Needed to establish my rep, eh? Figured I'd start with the worst of the bunch. Nowhere to go but up after that. OK. Dobre, myslím, že už sme pri tom chráme. Tu sa troška viac dozvedáte. See that archway? Looks intact. Tu sa práve dozvedáte viac o pozadí samotnej Chloe a samotnej Nadine. To celá zaujímavé. OK, a tu máme toto koleso. Tak, poďme sa pozrieť, kam to aktuálne vedie, alebo čo je to tu zač. Počkať. Čo je toto pre Boha? Look, what is it? Monkeys. You seem excited. I like monkeys. I like monkeys. OK, tak si poďme tie monkeys vyfotiť teda. Looks like there's something in the structure there. Yeah, monkeys. Besides monkeys. Yup, monkeys. Vidíš, že kto tu vážne, vážne má rád opičky. Kokso, ale opičky sú dobrá známka. Á, počkaj, čo je pre Boha toto? Opičky sú dobrá známka z dôvodu toho, že tu nie je teda tým pádom žiadny nepriateľský vojaci, pretože tí by ich dávno odplašili, že jo? Let's see. Is it just me, or does that look like a map? Looks like our map. I'll just jot that down. Čo to do prdele? Ale poďme sa pozrieť, že čo sme to otvorili. Počkať, že by nejaký artefakt? Interesting. Jo. Some kind of Hoysala token. Hoysala medailón.
OK, môžem si ho zobrať so sebou? Jo, môžem. What about the symbols up there? Symbols? Symboly? Počkaj, skúsime to aktivovať znova. Just the right size for a token. Let's give it a whirl. Is that one of the spots on the map? Yeah. Wonder what happens if we find them all. Well, osobne si myslím, že keď všetky nájdeme, tak tuto sa nám niečo otvorí. Možno nejaký bonus? Nejaká super tajná zbraň? Don't think so, but... Extra cash. Rot. Right. Come on, let's get back to it. Nikdy nie je dosť extra peňazí, jak sa hovorí. Ale ja si osobne myslím, že sa tam otvorí nejaký zlatý indický desert Eagle Pradam. Počkáť, ja som myslel, že ty si tu tá, ktorá má rada opičky a teraz ich odháňa už nášho auta, že aký by to boli super kolegovia. Jo, nevysrali sa nám na sedačky. Veľmi dobré opičky. Not a lot of perks in this line of work, but travel is definitely one of them. Where have you been? Where haven't I been? Whichever question works for you. Well, I haven't been to the States. Really? Yeah, well, the stuff I'm looking for is usually old, right? The US was only founded a couple of hundred years ago. True. What about you? Where do you want to go? Iceland. Nice. Wait. Hey, watch it. I think Asov's men have that site too. Jop, vyzerá to tak, dámy a páni, že tu máme znova nasádových či nadánových, či ak sa ten retard volá mužov. OK, pravda, že budú na úplne všetkých vykopávkach, kde môžu byť, predsa len. Jelikož nemajú informácie ako my, že ako sa dostať do toho hlavného chrámu, alebo za tie obrovské dvere, tak sa pokúšajú proste jednoducho pozrieť úplne všade. Čakaj, skúsim sa dostať do tejto bedničky tu a uvidíme, že čo to tu máme. Aby sa hodila nejaká nová výzbroj. Ideálne nejaká zbraň, čo ja viem, RPGčko alebo niečo také. Tak, čo to tu máme? Poklad, jo? Desert 5-ka. Jo, máme tu nejaký špeciálny poklad. Ukáž, ozdobný šperk v podobe motýla. Myslím, že je docela zbytočné sa náhle nejak extra pozerať. Rozumiem, pekný šperk. To sa predá. Všetko sa aktuálne predá. No a desert, namiesto pištole s tlmičom. Ja aktuálne neviem, ale tak ten desert bude asi super silný aj proti obreným nepriateľom. Ono, jestli to neviete, tak náhodou v niektoré kalibre Desert Eagle majú fakt muníciu, ktorá bez problémov vám prerazí aj pancier. Čiže nejakí obrení nepriateľia v tomto prípade asi nebudú extra nebezpeční. Ježišmaria, ja musím vyliesť tam hore, že? Hop, sorry. Tak na druhú stranu, teraz aspoň vieme, že sa tu žiadny nepriatelia není, pretože po tom, čo som vystrelil z desertu, že sa tu žiadny neobjavili, tak je úplne jasné, že tu nikto není. Jo, aha, jasné, Nadine zostala dokonca v aute. Ja teraz pozerám, že tam je vstup do toho chrámu tam hore. Vyzerá to tak, že tam bude znova možno nejaké dvere, takže... Au, OK. Profesionálny vodič Frankensteinu točí znova. Takže vyzerá to tak, že tam budeme musieť tak či tak nabehnúť a možno vyraziť ďalšie dvere. Takže to nám docela ide. Plus navyše je tu jasná cesta pre náš JEP, takže... Jep. Počkaj sekundu, ja to skúsim ísť troška dozadu. Dobre, vystúpime. No a dúfam, že to tam teda potiahnem. Ja teda ani neviem, či tie dvere mám vyrážať, ale... A počkaj, čo to? Hej, look. Shiva's axe. Jo, Shivina sekera. To je vončo. Ja neviem, či to mám vyrážať v podstate s tým lanom, ale tak pre istotu zoberiem to lano. Tak, pre istotu zoberiem to lano, aby som sa nemohol chcel vracať a vyzerá to tak, že... Oj, karamba, myslím, že tentokrát rozmrdáme len tie dvere, ale ešte aj túto pradávnu sochu. OK. Čo to, kurva? Ale do prdele, ja som si chcel rozbiť dvere, taký cockblocker. No jednoznačne, dámy a páni, ale do tohto chrámu sa pozrieme až v ďalšej epizóde. Dúfam, že sa vám táto páčila, ak áno, lajkátor a uvidíme, čo nás čaká v poslednom chráme. No a mal by to byť posledný mechanizmus na to, aby sme sa dostali do chrámu nového. Takže, hej, dúfam, že sa vám epizódka páčila, ak áno, lajkátor a uvidíme sa v tej ďalšej, dámy a páni.